Pokojné prostredie uprostred lesa, tak sa dá charakterizovať záhradkárska lokalita v Medzeve, časť Šugov. A práve tu máme pre vás pripravenú na predaj krásnu chatu. Chata sa nachádza na pozemku s rozlohou 400 m2, zastávanú plochu tvorí 40 m2, úžitkovú cca 60 m2. Nehnuteľnosť má pridelené súpisné číslo. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať a môžeme si dohodnúť osobnú opiatku. Moje meno je Alena Kimlerová a zavolajte na telefónne číslo 0911 034 189.